Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového podcastu Na dušok. Nachádzame sa na Kozárskom námestí u Smedných susedov. To je indícia toho, že sme v Šenkviciach. Na ulici Kozare, kde sa nachádza vinárstvo, ktoré tvrdí, že je úplne iné ako všetky ostatné. A my ho ideme teraz navštíviť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. No a tu v rodinnej zástavbe by sa malo nachádzať Sominy Winery a Juro s Katkou nás tu už čakajú. Super. Ahojte. No ahoj, vítajú nás. Ahoj. Servus. Takýto uvítací výbor, to som ani nečakal, akože budete nahodení v prísúdku čakať s vychladeným vínom. Perfektné. Kde sme? Pochváľte sa. Kam sme sa zatúlali v Šenkviciach. Takže sme sa dostali do nášho rodinného vinárstva Sominy Winery. Ako aj tu vidno na tejto tabuli, ktorá tu krásne všetkých zákazníkov ľahko dovedie ako navigačný bod. Chcem sa predstaviť, moje meno je Juraj Somorovský, toto je moja žena Katarína, sme spolumajiteľa tohto vinárstva, ktoré vlastne prevádzkujeme 5. rokom. A na úvod sme si dovolili ťa privítať suchým vínkom ročníka 2021. Zatiaľ to mám veľmi suché, ale tak uvidíme, či tak také ja suché. teda nalejem. Keď bude tekuté. A ty môžeš rozprávať. A je to konkrétne víno rody Sauvignon Blanc. Je to z modrý ako ináč. No a ešte teda k tomu našemu názvu Sominy. Ty si nám už predstavoval, keď sme sa stretli prvýkrát aj na festivale Víno pod hviezdami. Áno, áno. Bol si vtedy veľmi obšírny, tak uvidím, že či to zopakuješ tie isté slova, ale určite ľudia, ktorí nevedeli, tak predstav si, lebo ten názov znie veľmi exoticky. Ja by som povedal tak trochu aj taliansky. Už sme mali takúto česť so zákazníkmi, ktorí si to stalo. A veľmi atypicky na tento región, by som povedal tiež. No, my sme chceli byť neortodoxní proste, s tým, že teda... Na zdravie. Na zdravíčko. A vykladaj o názve Sominy. Vlastne vzniklo to z toho, že to som akože mini vinárstvo rodinných Somorovských, tam to môže človek nájsť. Takisto som iný, ako potom tá naša inakosť bude predvedená vtedy, keď poďme do toho vinohradu pozrieť, kde si dáme víno, ďalšiu vzorku. To potom sa tam k tomu dostaneme, vysvetlíme to ďalej. A celkovo sme to chceli spraviť tým spôsobom, že každý, aby si tam našiel to svoje. Som mini, som iný, alebo mini vinárstvo rodiny Somorovských. Alebo to som mini by som tak ešte k tomu tak trošku načrel, že je to vlastne myslené tak, že my chceme ostať ako malým vinárstvom alebo malým rodinným vinárstvom, ktoré bude mať stále ten osobný kontakt s tým zákazníkom. To znamená, že keď dojdeš na nejakú akciu, kde budeme naše vinárstvo, budeš tam mať nejakého človeka, ktorý tam bude s nami nám pomáhať, ale vždycky tam nájdeš jedného z nás, ktorý vlastne ten vinár, práve ten tvorca, že ty ako zákazník, človek, ktorý si povedzme od nás prvý raz videl, sa môže s nami povyprávať. Ja som vás zažil na viacerých akciách a naozaj potvrdzujem tvoje slova, že či si tam bol už ty, ktorý si naozaj verbálne veľmi akože na výške a ti to ide to slovo, tak Katka, keď sa dostane teraz slovo, tak nám môže ukázať, a že jej to tiež veľmi ide a že vie o tých vínach veľmi plamenne a s vášňou rozprávať. Musela si sa to veľa naučiť, alebo ti to ide tak prirodzene? Musela som sa veľa naučiť, keďže som z Liptova. Takže ja som absolútne neodchovaná na víne. A na čo si bola odchovaná ty už? Tak, to tu nebudeme zverejňovať, ale... Pramenitá voda? Niečo trošku tvrdšieho kalibru. Čiže vápenitá voda, to áno? Áno. Takže ja som sa potrebovala toho naozaj troška prepiť k tomu, aby som tomu vínu začala rozumieť a už sme spolu teda s Jurajom 11 rokov, takže myslím, že celkom vlastne od tých začiatkov ma to tak chytilo to víno a veľa som sa naučila už. Vlastne pri Jurajovi, on je v tomto smere on je výborný učiteľ. Víno mi chutí z toho štádia, že chutí, nechutí, som sa prepracovala, že naozaj už viem rozoznať aj chyby vo víne, vône, chute. Takže... Také nuancy toho, také áno. Také nuancy, áno. Nevravím, že povedala by som, že som taký možno taký nejaký poloprofesionál. Už nie som len v štádiu bežného konzumenta, aj keď skôr ešte sa k tomu asi viac radím do tohto smeru, ale nie som už úplný amatér. Juraj stále hovorí, keď hovorí o vinárstve, som si všimol, že v množnom čísle. Vy ste sa tak dohodli, že to berete akože
Je to o nás. Je to tak? Je to naše vinárstvo, je to naše dieťa. Sme v tom proste spolu a čo nezvláda Juraj, zvládam ja. Navzájom sa doplňame. Poď do detailov. Čo nezvláda? Tak on je ten winemaker, on je ten tvorca toho vína. Ja som potom vlastne taká, ako by som to nazvala, taká pravá ruka jeho, čo sa týka pri výrobe vína. To znamená, keď niečo koštujeme, keď ideme keď ideme kupážovať napríklad, nalejeme si, Juraj narobí nejaké vzorky a ideme si rozanalizovať spolu. Takže nie je to o tom, že on sa rozhodne, že toto takto bude. Čiže dávaš mu také odborné rady, aj ženské oko, ženský pohľad na to? Alebo aj ten možno trošku laický. Lebo naozaj veľa vinárov môže spadať do toho, že takto to chceme, ale potom... Príliš ponorený v tom a tá kvázi pivničná slepota tam nastáva však. A proste víno sa robí pre ľudí. A dá sa povedať, že ja som taká z ľudu. Takže možno ten taký... Vox populi. Taký ten druhý pohľad na to víno z toho menej odborného a tým pádom sa vieme krásne koľkokrát naozaj stretnúť na tom, že Juraj si, aj keď som hovorila napríklad o tom kupážovaní alebo proste niečo, on má nejakú svoju predstavu, niečo spraví a dá mne prekoštovať. A že ktoré si ja myslím, že by bolo najlepšie. A naozaj veľakrát sa proste zhodneme na tom, že áno, takto. Takže viete nájsť konsenzus. No jasné, a preto je to naozaj o tom, že my, lebo nikdy sa nerobí rozhodnutie z jednej strany, vždy si to všetko odkonzultujeme, vždy si to všetko proste rozdebatujeme, rozanalizujeme. Čo sa týka papierov a týchto vecí, to on by bol stratený, takže ja mám na starosti aj všetky tie papierovačky a veci okolo toho, ktoré sú vlastne tie menej atraktívne, čo sa týka teda toho vinárstva. Ale sú potrebné, keď má firma fungovať, samozrejme, to každý vie. Neviem, či si hovorila aj do tohto vína, ale ja ho chcem teraz pochváliť, ak môžem, lebo rozprávame sa, tu máme uliaté a vlastne sme sa k vínku vôbec nevyjadrili. Konečne to niekto pochválí ako my. Za mňa je to veľmi pekný taký ovocný štýl Sauvignonu, čiže že nejde to po tých aromatikách takej toho nového sveta, ale akože vyložené ovocné, aj ten taký, skôr také zrelé ovocie, že aj egreš, aj trošku také možno aj jemná broskinka. Je tam, cítim tam aj takú pomoc trošku z výškového cukru, že je to také vlastne ľúbivo urobené. Áno. Aj na taký plnší dojem, krásne aromatické čistočké vínko. Na toto počasíčko, ktoré teraz máme, že je teplúčko, ako úvodné víno do podcastu, veľmi skvelá voľba. Chceš k nemu ešte ti niečo povedať? Ja by som teda povedal ešte, ak si teda ty začal s tými chuťami a tými nuansami chuťovými. Ja mám takú vyrazím tú filozofiu, že je to dneska moderné medzi vinármi na Slovensku, že robíte sami skôr také žihlavy. Že sa to veľmi skoro oberá, presne, aby tam boli tie zelené žilové tóny. A ja práve rázim tú cestu, skôr mne sa viac páčia tie novosvedské savignony, také tie broskyňovo, egrešovo, čierna, biela rybezla. A my sme sa nedohodli a trafili sme sa. A že vlastne ja to snažím sa pri neskôršom štádiu oberať, keď to má viac, 22 cukor a viac. Presne to bol aj štýl, alebo je prípad tohto vína. Jak si povedal, ten zbytkový cukor som tam naschvál ponechával. Je to síce, stále sme v suchom víne, síce to ako výnimka z legislatívy, ale bolo to spôsobené tým, že vlastne tá 21 ročník bol veľmi anomálny. Že mal si vysoký cukor hrozne, ale zároveň si mal veľmi vysoké kyseliny, čo vždycky je vysoký cukor, nízka kyselina a naopak. Ale 21 bola proste anomálna v tomto. Tak ty ideš do takých už technických detailov. Myslím si, že ľudí, ktorí vychutnávajú si víno, ide hlavne o to, že či je to víno pekné, ľúbivé. A presne to som sa snažil, aby jak ty dojdeš... Toto si splnil z tohto hľadiska. To bol celý môj cieľ, aj aby som oslovil aj týmito aromatikami. Trošku inakším, jak si zvyknutí u slovenských vinárov, čo sa týka Sauvignonu. No a to zase korešponduje s tým našim názvom, že som iný. Že zase to robíme trošku inak ako väčšina tých vinárov. Že teda namiesto tej žihlavy niečo troška viac ovocné. A keď to robíte tak inak, ja by som sa veľmi rád pozrel aj do vášho vinohradu, lebo sme sa dohodli, že sa tam pôjdeme pozrieť. A aký ste jení v tom vinohrade? Zoberiete nás tam? Že si to ty, tak ideme na to. Ideme do toho, poďme. Na dúšok s Petkom. No je tu kus cesty z tých šenkvíc z výroby sem do Vinohradu nad Modru.
Ale zase urobili sme si také nádherné pohodlíčko, že využili sme ten krásny slnečný čas a si povedal, že tu robíte pikniky, tak sme si zasadli do tejto trávičky pokosenej a je to úplne úžasné. A dokonca máme košík piknikový a aj s vínom. No. Tak nám predstav, kde sme v tomto priestore. No tak sa teda, konkrétne sa nachádzame v Modre, alebo teraz pekne nad Modrou. Tento hon sa volá Hammerstiele. On je známy aj tým pre Modranov, že tuto vlastne kúsok je dom Vinca Šikulu bývalý. Kúsok odtiaľ to sú šarkaperky, ktoré sú veľmi známe, kde sa pestujú Rieslingy. Takisto tuto nemáme Lorencár. No, konkrétne tento vinohrad, ktorý tu máme, tak to je jeden z našich dvoch vinohradov. Jeden je, ktorý máme normálne obrábaný, druhý je vo výsadbe. Tu pestujeme veľtlín zelený, náš poctivý modranský. Preto som sa aj rozhodol, že teraz toto vínko, ktoré budeme chutnať, bude to frizante z veltlínu. Konkrétne z toho... Ukazuješ na ňo, on je stále schované v košíku, takže neviem, či nám to ľudia uveria, ktorí sa pozerajú. No, tak máme tu tento veltlínik krásny. Ja ti pomôžem. Na bublavo. Kľudne o ňom rozprávame, medzi tým môžeš uliať. Tak spektakulárne by to bolo trošku. Epicky. Priam filmovo. Tak. Víš, tak... Aby sme si to tu trošičku predstavili teda. A tak toto vínečko na zdravie. Pochádza z tejto vinice. Tento sme spravili trošku taký experiment, nakoľko teda tu sme väčšinou robili veľtliny na sucho. A po tej požadovanej cukrovnatosti cca tých 20, 21, 22, ak bežne oberáme tie veľtliny, keď sú také typické modranské mandlové, tak sme sa rozhodli robiť taký experiment, že to oberieme skôr. Pretože modranský veľtlín je zaujímavý tým, že on keď sa oberá pri tých 20 a vyššie, je typicky taký ten mandlovitý, taký, aký má byť. My sme chceli robiť niečo také voňavejšie, lebo sme to od začiatku smerovali na frizante. Čiže presne preto aj trošku vyššiu úrodu sme zvolili, skôr sa oberalo, aby to malo väčšie svieže kyselinky a plus aj tá aromatika by v tom víne ostala zachovaná, tá primárna, podporená tými bublinkami, ktoré to ešte vytiahli. Aromatika je veľmi pekná. Nie je úplne bežné, že takáto tradičná odroda ide na netradičné spracovanie, nejaké vína typu frizante, tie perlivé vína. Áno. Podľa mňa zažívajú obrovský boom a naozaj mnoho vinárstiev ich zaraďuje teraz do portfólia. Ale prečo si zvolil veľtlín? Prečo si nešiel do nejakej voňavejšej odrody? Takej primárne ovocné a aromaticky ľúbivejšej? Ja to poviem tak. Ja som hrdý modran. Žijem tu 31 rokov. Sice som pôvodne narodený v Bratislave, pôvodne Bratislavák, ale v podstate cítim sa ako modran, žijem tu, mám to tu rád a tým, že veľtlín je ako typická modranská odroda, tak som chcel, a vo vinárstve my sa snažíme pracovať s tými skôr tradičnejšími odrodami, ako sú rolandské biele, Riesling rínsky, veľtlínske zelené, prípadne aj Cabernet Sauvignon, teraz už modernejšie, čo sú tieto Rolandy modré a tak. A ja mám rád, keď sa robí z tradičného moderné. Že tradičná odroda na nejaký modernejší štýl, modernejší spôsob. A samozrejme máme aj veľtlín, ktorý máme ešte 2019 aj 2020, ktorá bola robená na ten klasický štýl. A toto sme skúsili tento rok urobiť niečo iné, proste inovatívne. Aby sme proste, aby aj tí ľudia, alebo naši fanúšikovia, alebo naši budúci fanúšikovia videli, že snažíme sa nejakým spôsobom aj inovovať a kráčať aj s tými tradičnými odrodami, kráčať tými modernými trendami. Pripisuješ to svojmu veku, že si mladý a v tomto, dá sa povedať, odvážny? Aj áno, určite áno. Alebo hľadaš dieru na trhu nejakú, takú, že čo niekto ešte nevyplnil a ty ju skúšaš tam, že tradičnú odrodu ponúknú v takomto prevedení a myslíš si, že to môže zabrať? Ani nie, že hľadám tú dieru na trhu, skôr, ako jak som už predtým spomenul, že mám rád, keď sa, aby sa tá moja myšlienka, alebo tá myšlienka nášho vinárstva a nielen nášho, aj tu kopec vinárov v Modre, aby proste tie tradičné odrody nezapadli prachom. V tej záplave tých moderné sú novošľachtence a tak ďalej, u nás na Slovensku, prípadne tá pálava z Čech. No a my sa snažíme práve o to, aby sa zachovala tá tradícia, to, čo je pre tú modru typické. A vlastne tým pádom chceme to aj, že aby to bolo aj, aby sme to mali aj správené tým klasickým spôsobom, ale aj tým moderným, aby sme mohli aj iných ľudí osloviť, ktorí predtým, povedzme, by o ten veľtlín, poviem to tak, ani nezakopli. Ale ja mám práve dojem, že táto kvázi staromódna obľuba týchto
typických odrôd, ktoré sú tu fakt, že doma a dlhé roky a overene doma, ale správne, že sa vracia, že ľudia naopak to začínajú vyhľadávať, že idú aj ten Veltlín, aj Silván podľa mňa zažíva takú obrodu a aj z červených naozaj aj ten Vavrinec proste a Frankovka ani nehovorím, že sa to vracia táto móda, takže za mňa to je super. A ešte ja tam vidím takú trošku kontroverziu. Ty hovoríš, že spracováš to na moderno a že tradičná a neviem čo a nazveš tú flašku aj tak fricante talianským názvom. Prečo? Poviem tak, tým, že vlastne žijeme v modernej dobe, 21. storočia, aj čo sa týka dneska je moderné, alebo teda hodne veľa sa predáva cez sociálne siete. Čiže aj ten marketing je dôležitý. Dneska už, poviem to tak, veľa ľudí vie už dneska spraviť, povedzme, keď si dáme obdobie 20 rokov dozadu, veľa vinárov vie spraviť už dobré víno. A ty vlastne sa musíš snažiť odlišiť nejako. Preto vlastne aj v podstate aj toto, jak si spomínal, že aj sa trošku, my sa chceme odlišiť. Však dneska je to presne, dneska je všetko farebné. Akože dneska sa vlastne celkovo aj vo všetkých oblastiach života na tú rôznorodosť je to ako dneska moderné, hej, že diverzita. Tak vlastne aj my sa snažíme nejakou tou skladačkou do toho prispieť, do tej mozaiky, tej diverzity. V našom prípade teda v tom vinárskom svete, alebo teda v rámci teda toho vinárskeho trhu, či už modranského, alebo túto toho slovenského. Robil si fricante aj predošlé sezóny už? Ročníky? Áno, toto robíme už 3. rok. Minulý rok sme robili z muškatu moravského. Bolo to super, senzačné, krásne, aromatické, voňavé víno, ale som si povedal, že vlastne ten minulý rok teda, že prečo to neskúsiť takto? Lebo poviem tak, muškat, je to voňavé, to každý chce robiť z toho. Alebo tá ľudia sú na to zvyknutí a správame niečo iné. Správame to inak. Myslím si, že sa ti to vydarilo. Ja hlavne chcem ťa pochváliť, že nie som úplne na vína s takýmto zvyškovým cukrom, ale je to príjemné pitné, je to stále svieže, veľmi šťavnaté. A prekvapila ma v tej chuti taká jemnučká horkosť, ktorú stále považujem za príjemnú. Áno. Že zrazu tam príde taký rozmer, ktorý vôbec vo vínach tohto typu nebýva absolútne bežný. Takže neviem, či to bol úplne zámer, ale... Akože v podstate toto je tá typická mandlovinka, horčinka. Ono, povedzme si tak, to víno už bude mať v podstate rok. Hej, že a vždycky ten Veltlín je taký, v tom je krásny, že on je, keď je krásny, taký aromatický, voňavý, vždycky sa potom tá prejavia jeho korenia. Vlastne tým, že on jak nazrieva, tak presne teraz tam, jak si spomínal, tá horčinka, to je presne tá typická Veltlínová, tá odrodová horčinka, presne tá mandlovinka nastupuje teraz. Perfektné. Veľmi dobre sa mi tu sedí, aby som tu vydržal kľudne aj do západu slnka. Aj ďalšie fľaše, keby sme to mohli vypiť. Aj ďalšie fľaše, lenže ja si myslím, že ľudia, ktorí nás sledujú, sú ešte zvedaví, že nám chceš predstaviť aj iné priestory, ktoré určite máš áno. A asi aj iné vínka. Jasné. Tak sa presunieme naspäť. Dobre? OK. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. Stáli sme to teraz pred bránou a teraz sme vkročili donútra tohoto vinárstva. To je zrazu úplne iný priestor, úplne iná vibrácia. Stojíme tu síce pri klietkách, ale nemáš tu žiaden klietkový chov, ale vínka uskladnené a tá výroba sa tu nachádza okolo nás. Čiže toto je priestor, kde ty kuchtíš svoje vína, áno? Áno. Ako dlho si tu? Je to tu vyzerá ešte také, že v takom neúplne dokončenom stave? Ono sme začali túto pivnicu stavať v roku 2015. Pričom vlastne v 2016 roku na kampaň sme tu prvý raz spracovávali hrozno, teda aj robili víno. Tak nejaký ten ročník už to má. Áno, len s tým, že teda stále to ešte také dokončujeme to, však predsa len sme momentálne, jak sme spomínali ešte už aj v tom úvode, že sme mladé vinárstvo. A teda... Lichotíš si stále. Neviem, či to mám brať osobne, ale dobre, budíš. Že sme ako mladé vinárstvo s tým, že teda predsa len nejakým spôsobom ten kapitál človek postupne nadobúda, tak a tým pádom aj dokončíme toto vinárstvo, zveľaďujeme aj či už táto budova alebo vinohrady a tak. Áno, postupnými krokmi. Presne tak. Nachystal si teda vínka? Áno. Pinotové odrody, ja som si už pozrel teda na vinety. Áno, presne tak. Tak nám povedz prečo? Poviem to tak, ja osobne som fanúšik, ak som spomenul, tých tradičnejších odrod, či to sú Rieslingy, Veltlíny, alebo teda samozrejme aj burgundské odrody, hlavne Pinot Blanc, alebo teda rulandské biele, po našom, rulandské šede. V zásade teda, hneď otvorím na ochutnávku, prvé si dáme rulandské biele.
ktoré... Prepáč, ale mne teraz napadlo, keď sme sa stretli na víno pod hviezdami, chutnali sme to isté víno? Alebo... To isté víno sme. Aha, tak ty ste akože... Teraz budeš mať tú možnosť o pol roka, aké to je, to je už aj, no... Aj viacej. To je viac, to je nejaký rok približne. No tak to som zvedavý, že kam narastlo to vínko. Máme to ročík 2020. A kľudne zatiaľ vychvaluj, ja si urobím sám názor. Ročík 2020 je to. Už to aj cítiš, že to už také nazrieva do toho medu. Áno. Také medové to je. A tomuto vínu ešte, už som to síce spomínal, ale teraz to ešte v rámci aj tohto veľkého podcastu spomeniem, že ten ročník 2020 aj vďaka tej korene bola typický vo všetkých našich činnostiach životných. Asi aj ty si to zažil, že zrazu sme ostali všetci doma a tak ďalej a činnosti sme robili. Utužovali sme rodinu. Tak, presne. A že, nedobrovoľne, niekedy. Že sme mali proste ten život rozhádzaný a takisto aj tá kampaň potom bola aj skrz toho ročníka a netradične sme práve týmto vínom končili. Týmto Rolandom bielým sme ukončili kampaň. Vždycky ukončíme s červenými alebo s modrými odrodami na výrobu červených vín alebo roseček a sme ukončili práve týmto Rolandom. Ale toto víno je výrazne ďalej, aké sme boli naozaj pred rokom. Presne preto som výrazne chcel urobiť si to porovnanie, aby si to aj ty mal. Lebo keď môžem za seba povedať, toto je moje z hľadiska našeho portfólia momentálneho, čo máme, toto je moje najobľúbenejšie víno. Tým som spomenul, že ja som na tieto skôr také menej aromatické odrody. Ale na Roland biely je dosť aromatické práve, že až tak netypický. Aj kvety, aj taká zaujímavá korenistosť, biele korenie trošku. A také naozaj tie tóny toho nazretia, také výrazného, aj to aj v chuti. A zase je tam trošku taký aj zvyškový cukor. Alebo bolo to líznuté drevom? Nie. Ono to strašne klame, lebo oni boli stebebovateľné trošku niektoré. Ono to mal 23 cukor pri zbere. To víno je suché, ono má možno 2 gramy zbytkové cukru. Ale tam ten glycerol práve, keď si pozrieš aj tie nožičky, je to husté to víno, ale práve ten glycerol ti tam dorába tú sladkosť. Ale tak, ten sladký vnem. Toto tam urobil len krásny fakt, že to je aj také medové tóny. Presne. A veľmi koncentrované. Áno. Veľmi intenzívne. A tým, že aj to víno má nižšie kyseliny, má okolo, len neviem, či vôbec má 6 gramov, už teraz, jak to je uležané, tak... Tak toto sa ti veľmi vydarilo, toto vínko je krásne. Máš ešte na predaj, že takto, že vtedy si nám ponúkal a ubehol rok, alebo to si vytiahol niečo už také, že špecialitku, že si sa chcel pochváliť? Aj áno, aj to som chcel. Dobre si urobil. A teda máme už posledných pár fľaší. Už teraz budeme, v priebehu asi 2 alebo 3 týždňov budeme fľašovať nový ročík 2021 Roland biely. Takže to je skôr také ukážka toho, že aby sme ohodnotili, že kam to víno vie nazrieť a že ľudia sa u teba môžu spoľahnúť, že keď to vínko tu leží, tak to vlastne porastie a bude to fajn. A bude to lepšie ako možno v mladých časoch, alebo teda u mladých vín, ktoré sú primárne robené na rýchle vypitie. Čiže toto je víno, ktoré si aj zaslúži v tej fľaške trošku zmaturovať. Áno. Okrem týchto odrôd, a čo si spomínal, že teda ten veľklín a veci, máš aj nejaké špecialitky, že ktoré ty ako niekoľkokrát vypichol, že mladý a že inovatívny a som iný, že máš to nejaké vína alebo odrody alebo spracovania, ktoré si ešte dnes neukázal a nemáme ich priestor ochutnať a ktoré by si chcel vypichnúť, že aj toto mám? Tak určite. Tak aspoň slovne, poď. Slovne by som určite spomenul náš klaret, ktorý robíme už 3. rokom, z odrody Cabernet Sauvignon. Tento rok máme po sladkej verzii. Pre ľudí, ktorí možno ani nevia, čo je to klaret, takže vlastne v podstate klaret, alebo technológia výroby klaretu vlastne, že ty robíš z modrej odrody, ktoré je Cabernet Sauvignon, Frankovka a tak ďalej, biele víno. Že je to vlastne víno, ktoré není úplne síce totálne biele, povedzme, jak ten Roland, že je trošku také ryškavé, ale je robené na ten štýl, aby bolo pekné, aby to bolo ako biele víno brané. Že vlastne aj to víno tým spôsobom spracovania má úplne iné tie chuťové nuancy, ako je človek zvyknutý, buď keď máš na ružovo ten Cabernet, alebo na červeno. Čiže macerujú šupky so šťavou, alebo sa len vytlačí a nie, hotovo? Nie, práve túto práve nesmieš, tu musíš zamedziť tomu kontaktu. Vytlačíš šťavu, šmítať. My robíme vyslovene, toto je také, v podstate, jak sa to robí aj v šampani, keď sa robia Dom Perignon a podobné kremanty, alebo teda sekty. Tak my normálne dávame celé bedničky, celé strapce do lisu a takto tu lisujeme. Proste, aby sa minimalizoval ten kontakt šupky a v
tým muštom. Tak verím, že to si ochutnáme niekedy inokedy, ale spomínal som, že si videl pinotové veci a teda aj červené víno sa chceš pochváliť, tak určite áno. Aj si ho otvoril dopredu, aby sa trošku nadýchlo vo fľaši, tak predstav nám ho, prosím. Ako môžeš ešte vidieť, ešte staršia etiketa, vlastne tá, s ktorou sme začínali. Tak aspoň si môžu ľudia porovnať, že, áno, že vlastne tí, ktorí nás pozerajú, áno. Kam sa posunula etiketa. Áno, presne, tým aj tým som iný, že sme modrí. Jak som spomínal ešte v predchádzajúcej časti, že keď sme boli v tom vinohrade, že ako hrdý Modran, alebo teda hrdé modranské vinárstvo, tak sme sa stavili na to logo, alebo niečo, aby bolo typické, že toto si pozrieš a toto je z Modry. To sme chceli proste. Aby bol ten prvý dojem, ktorý z toho nadobudneš. Ale v zásade teda k tomu vínu, aby sme sa vrátili späť, keď si istotne všimol, že je tam napísané Oaked, že ono to bolo v barikovom súde, toto víno vyzeralo 15 minút zhruba. 15 minút? 15 minút, pardon. 15 mesiacov, to pardon. To bolo ultra rýchle. 15 mesiacov, ale bolo to v starších súdoch, cca 10 ročných, čiže ty legislatívne nemôžeš to už napísať ako barik, tak som Oaked, aby to bolo. Ale tak principiálne myslím si, že ide hlavne o harmóniu toho vína, či už to ležalo v bariku alebo v drevených súdoch starších. Tam išlo podstatne highlightovať to, teda zvýrazniť, že to bolo v tom drevenom súde. Že to cez ten dub prešlo. Krásna farba, už naozaj taký tehlový odtieň. Veľmi jemnúčka červená, jak pinoty bývajú. Toto nebolo v barikovom súde, tvrdíš? Bolo, ale už on bol 10 ročný. Tam vo voni stále výrazne cítim. Už bol 10 ročný. A je možné, že ho veľmi výrazne vo voni cítim stále? Je to možné, jasné. Ten dotyk toho dreva? Áno. Ono v zásade, máš tú fľašku, to víno je takto 2 roky v tej fľaške. Čiže teraz, jak sa ti to pekne odvetráva, tak ešte tam je také koncentrované. Lebo to bol súd so silným vypálením, čiže tam predsa len ti trošku toho viacej ostane. Čiže je bežné, že červené vína spracovávaš súdom? Alebo robíš aj nerezové, také jednoduchšie červené vína? V podstate také pol na pol skôr, že čas nerezí a čas súde. Som iný. Tak, že lebo niekedy... A blenduješ, alebo akože nehrá sa, že toto je akože prísne ovocné, jednoduchšie červené víno a toto je nejaké vážnejšie víno, alebo sa s tým vyhrávaš takto navzájom? Tak, skôr nás sa vyhrávam, ako aj Katka spomenula, že v predchádzajúcej pred chvíľočkou, že aj ona mi pri tom asistuje, že si spravíme taký nejaký blend, ten pomer a vlastne, že ten nerez a súd, presne preto, aby to niekedy tie vína neboli presúdované. Že aj v tom nereze, že aby to bolo aj nereze tá ovocnosť a tu máš skôr tú drevitosť a tieto náležitosti, tie taniny, tie sladké taniny tam cítiš. Mne toto víno príde chuťovo oveľa mladšie ako je 18 ročník, je stále veľmi šťavnaté, veľmi také, že ešte má kam rásť, zase, že mám z neho taký dojem, že aj z tej intenzity, tej vône je mi dosť mohutné chuťovo, že je to fakt, že zaplní celé ústa. Nepozeral som si alkohol, ale tu určite aspoň 13,5, možno 14 alkohol, nie? 14 má. No, je to veľmi výrazne cítiť, že to také, trošku vychádzajú také tie kávový tón, taká, až, nie je to čokoláda úplne, ale skôr kávovina. Ale veľmi pekná ovocnosť, no tak toto je veľmi slušný Roland. Pinot Noir, jak sa hovorí. A o to som vlastne na to aj taký viac hrdý, že takýto Pinot máme z Modry. Je to ako z lokality Noviny, ktorá je v podstate už, a toto je ešte zaujímavé v tom, že tento vinohrad leží, keď si vezmeš, končí Modranský chotár, už máš vlastne cestu na Výštuk a začne už Šenkvický. Čiže vlastne to je už taká samotná hranica, úplný koniec chvostík toho Modranského chotára. Očividne mu to veľmi svedčí tomu Pinotu. A pritom je to ešte na ako červené víno také netradičné, bol to v čase zberu, to bol nejaký 12-ročný vínohrad iba. Vôbec to necíti, to vyzerá akože fakt, že vážne víno. Áno, hej. Ešte mi napadlo, že keď sa tu bavíme a skáčeme Roland Modrý, Pinot Noir na medzinárodný názov, chodia ti sem na nejaké degustácie aj nejakí cudzinci napríklad? Áno, mali sme to zo pár cudzincov, či už teda v rámci nejakých tých otvorených pivníc, alebo teda aj priamo, že túto si boli u nás, presne tak, že si objednali u nás ochutnávku. Už sme tu mali Juhoafričanov, sme tu mali Austrálčanov, čiže v podstate u nás vo vinárstve
aspoň teraz sme celkom jazykovo zdatní, čo sa týka tej angličtiny, že či už Katka. Ja som to zámerne nahodil, lebo som ťa videl, ako si sa bavil s jedným človekom po anglicky o víne a videl som, že ti to veľmi išlo. Že v angličtine to vieme, alebo teda aspoň ja, čo sa týka týchto vecí, a tie odborné, že povedať, že viem to odprezentovať, tie naše vína. No a teda presne potom tým cudzincom poviem to vždycky po slovensky tú odrodu a keď sa pýtajú, že to čo je, to som to v živote nepočul, poviem internacionálny názov ako synonymum a hneď Už sú doma. Už sú doma. A niekedy také otázky boli, že prečo to vlastne nazývame takto? A ja som tak vždycky na to poviem, že presne preto, že som iný. Dobre, prihriaš si polievočku aj tam, kde ju možno nemáš, ale ja mám pre teba jeden návrh a bol by som rád, keby sa aj Katka k nám pridala, že by sme si urobili slepú degustáciu a prechutnali vínka nejakých tvojich slovenských kolegov a čo to o nich porozprávali. Jasné, není problém. Presunieme sa von? Môžeme, nech sa páči. Poďme na to. Slepá degustácia. Znovu sme išli na vzduch, dnes je fakt nádherné počasie, úplne vtáčiky čvirikajú, je to tam asi aj troška počuť a urobíme si slepú degustáciu tu. Katka je tu znovu s nami, keď si sa tvári, že ste rodené vinárstvo a že ona ti radí zblendovanie vína, tak by mala podľa mňa vedieť zhodnotiť aj vzorky takto, aj keď chodíš hodnotiť aj na súťaže, alebo tak? Hodnotiť nechodím. Trúfla by si? Pozri sa, dnes sa si môžeš na slepo alebo aj na nečisto vyskúšať. Nebudeme za to udeľovať žiadne známky. Je to jednoduché, máme tu 3 vzorky vína, farbu uvidíme, nezakrývame si oči. Čokoľvek máš chuť o tom víne povedať, tak si povieš. Keď doma chuť hádať odrodu, ročník, výrobcu, že vám to pripomína vaše nejaké víno. Je to úplne voľná debata o kráse slovenských vín. To je náš leitmotív, tak poďme sa o nich baviť. Priznávame, že sú to vína slovenských výrobcov, takže možno sú tu aj nejakí takí vaši kamaráti. Tak buďte prísni, ale tak s ohľadom na to, že tak ja by som niekto povedala, takto bude kritizovať aj vaše vína. Ja by som povedala, že už nejaký ten rôčik má to vínko, že to nie je mladé. Aj podľa tá farba už začína byť taká troška, už ide do takých tmavších tónikov. Aj trošku mu pomohli drevom tomu vínu. No, môžete byť aj obšírnejší. Keď ste hovorili o sebe a o vlastnom vinárstve, tak to vám išlo. Áno. Zrazu ste tak vstuhli. Ja čakám na Katku. Ja čakáš, dobre. Dobre. Kľudne. Za mňa to Taká aj už taká zrelosť v arome cítiť. To tam výrazne, áno, súhlasím. Také trošku až tak do medu tam ja cítim. Také aj korenie, aj také medové tóny, pravda? Chutí, no. Tiež by som povedala, že možno nejaké to drevo trošku. No Juraj, poď. Zaujímavé. No za mňa teda, mne sa to víno je také víno, že to nazreté víno, má to už nejaký ten ročík, aspoň rok, 2, aj 3 možno. Ten je tam, v tej aromatike je jemný štých toho dreva, ktorý až tak neprichádza do tej chute. Na to, že keď to napríklad si to ovoňam, to víno, tak by som čakal trošku niečo expresívnejšie, plnejšie. Tá chuť není zlá, je dobrá. Je to víno je pekné, ale také ľahké, pre mňa až príliš jednoduché. Na to, že sa bavíme o nejakom nazretejšom víne, predpokladám, že asi zámer bol toho tvorcu bol urobiť nejaké víno na dlhšie zrenie, na dlhšiu trať. Tak ako je to pekné, má to aj nejaký alkohol, ale je to skôr v chuti mi také kratšie príde. Není to nejaké texturované, nejaké bohaté na tú aromatiku, alebo teda tú chuť. Viem si, a napríklad na to, že to išlo cez drevo, prepáč, ešte preruším, na to, že to bolo aj v dreve. Ešte som nič nepovedal, takže nemáš čo prerušiť. Že to bolo v kontakte s drevom, tak si to viem predstaviť, že by som to vedel aj celý večer piť toto víno. Zhodnete sa v názore takto? Rodinnom teraz? Somiňáckom?
Asi nie. A je to tu. A jak ste pekne o tom doteraz rozprávali, že ak sa viete zhodnúť? V tom pití. Na mňa je to tak, že jeden pohár. Fakt? Ako je dobré, ale ja nezvládam veľa vína vypiť, takže ja si tak väčšinou ten jeden pohárik... Takže tam máš ten liptácky smer v tomto zadané, že iného zvládneš veľa, toto nie? Alebo... Neviem, proste víno mi dosť rýchlo akože udrie do hlavy. Takže ja tak 2 poháre vína a... tak... OK, no tak už končím. Teraz budeme degustovať 3, takže... A tak to sú také vzorečky. Dobre. Takže to je v poriadku. Ale asi celú fľašu, alebo tak, že dlhšie sedieť, pritom asi by som nie, ale ako pije sa príjemne. Nemám pocit, že by som si ho nedala na ďalší krát. Ani som sa vás na to nepýtal, ale ste sa priznali, že, alebo ty hlavne, že by si... to vínko, áno, aj nejaký psík nám tu zaštekal do toho, súhlasí s tebou, že koľko zvládneš vypiť, ale principiálne, napríklad, ja s tomto s vami nesúhlasím, mne sa to víno veľmi páči, mne sa páči, je jasné, že človek z vône očakáva možno takú akože nejakú že plnšiu chuť, vône je nádherná. Je jemnejšie v chuti, ale mne sa páči veľmi pekne minerálna štruktúra toho vína. Ja tam cítim proste mineralitu, veľmi zaujímavú a pre mňa je práve že toto víno, pri ktorom by som vedel stráviť celý večer. A je to nejaká nearomatická odroda, možno aj veľtlín. Mne pri úplne prvom nádychu nie... Vlašačík. Vlašak, ja nie, ale nemusíme typovať odrody, akože nie je to úplne podstatné. Mne to víno veľmi imponuje. Ja by som išiel v pohode, že do zlaté medaily, keby som mal hodnotiť na súťaži. Ale veď o tom je to krásne, že nemusíme sa zhodnúť a poďme na ďalšiu vzorku. Príde čas na odhalenie a uvidíme. O čom to bolo? No, tu je už vidieť ten rozdiel tej farby, že to je jemnejšie. Je. To je aromatika, že je to mladé víno, alebo mladšie. Mladšie, také... Áno, také sviežučké. Svieže, také... Taký nevycválený žrebec, by som povedal ešte. Ja tam ešte som ma neochutnal, už cítim, že budem mať veľmi takú šťavnatú dochuť to víno, už tej aromatiky je to také, že... taká kusavá kyselinka. No, došli nám slova. No, také. Nie je to úplne ľahké hodnotiť tie vína na slepo, že netuší človek o tom nič, že? Je to také šťavnaté, ale tak by som povedala, že tá kyselinka je tam tak príjemne prepojená so všetkým ostatným. Tak dobre, že nevyčnieva príliš, je tam aj v tej dochuti, to cítim stále na tom jazyku, ale tak krásne zaobalené. Napríklad ja asi aj preto, že ja mám radšej také ľahšie vína. Pre mňa možno toto by bolo skôr také, že ani nie tak, že imponuje, ale skôr by som to dokázala dlhšie piť. Že by som si k tomu na večer sadla. Ale k tým 2 pohárikom myslíš? Áno. Veď aj 2 poháre sa dajú piť celý večer. No. Tak, to máš super. To ušetríte doma večer. Nie, lebo ja to kázim. Že ty to dobehneš, áno, tú flaštičku na večer, áno. Ale zase pre teba je to výhodné potom. Áno. Tvoja pani si dá 2 poháriky, ty to zvládneš ten zvyšok, aby to nevyvetralo to víno, nezebože. Poďme k vzorke. Čo sa týka, tu hneď to Katka spomínala, v tejto zorke je to mladé víno, či už aromaticky aj chuťovo, ten chuťový profil je na môj vkus trošku chudobnejší. Je to ako áno, keď si to dáš do nosa, máš tam peknú ovocnú aromatiku, až taká rebarbora trošku. Ale tá chuť je to cítiť, že to je víno proste, ktoré robí na rýchle vypitie. Kyselenka je tam zaujímavé, je to trošku je to šťavnaté samozrejme, ale už mám pocit, že to vínko už je trošku za tým zenitom, že už... Tesne pod vrcholom? Ja by som skôr povedal tesne za vrcholom, že tá aromatika je tam síce pekná, ale už ide preč a tá kyselina tam stále ostáva. Preto, keď to porovnám s tým prvým vínom, ako vieme, to miešanie hrušiek s jablkami, ale to prvé víno je jednoznačne lepšie a tým, že ja som aj na tie mám radšej také tie ťažšie vína, zložitejšie, komplexnejšie ako takéto jednoduché. Ale tak zase nie je úplne... Ale ako zase... Aj dnes cieľom, že porovnáte vína, alebo určiť nejakého víťaza, len tak zhodnotiť. Áno. Áno, je to cítiť, že to vínko je svojím spôsobom
Ako toto je pre mňa... reduktívne urobené také na primárnu aromatiku, také svieže, ľahké pitie, nič náročné, ale za mňa je v poriadku. A za toto víno by som napríklad zase ja si dal, že jeden pohár a stačilo by mi. Že akože dobre, ochutnal som si niečo, ale druhý raz by som si ho nedal, ma to nejako nebaví. No tak si veľmi prísny. No, tak... Toto víno ma nejako nebaví. Snáď sem chlapci z produkčného štábu nezamiešali vaše víno. Že si urobili fórik. Poďme na kategóriu rosé. To by som spoznal, neboj sa. Áno? Jasné. Si v tomto taký, že máš to, áno, tak nachutnané, že... A koľko razy som na svoje vína hodne prísny. No veď, ty si prísne na iné vína, to sme videli. Ale Na našej je najviac. Ale ja som najviac prísny. Ako teraz takú perličku ti poviem, ľudia mi to spomínajte, Vinetrich Pezinku, tak hodou okolností tá Rudava Inchebacka, čo bola šampión, tak v podstate v komisii ja som ju najprísnejšie ohodnotil z tých vín. Ale ostatní to prevalcovali, že boli vyššie, áno? Mňa eliminovali ako najnižšiu hodnotu. No vidíš to. V podstate, lebo to víno som spoznal, ale ako nebolo zaohodnotené. Ja som ho ohodnotil na vysokú striebornú medailu, teda ako by som tak... Ale teraz chutnáme nejaké rosé, ktoré tu máme uliete, áno. K tomu rosečku mne sa Katka, veľmi pekne páči. si to premostila. Dobre. Mne sa veľmi páči jeho farba. Také na šaty akurát, že? Asi nie. Nie si na ružovú? Tak. Dievčatá by mohli byť. Alebo dcery vaše. Trošku, dcera tak, áno, to je jasné. Ty by sa ale... potešili. Ako dám si aj rúžovú, ale zase nie som nejaký vyznávač veľký. Farba je fakt, akože takáto rúžová sa mi páči. Je to dôležité pre teba, keď chutnáš víno, že že podľa farby dokážeš do neho, že ten prvý emočný taký krok je tam, že to by mi mohlo chutiť, lebo sa mi páči farba? Myslím, že áno, niekedy ma to sklame, niekedy ma to práve že utvrdí v tom, že áno, ale už keď sú také až moc červené, také moc tmavé, intenzívne odtieň, rúžové, tak väčšinou potom aj v tej chuti je to tak cítiť, že je to také ťažšie to rúžové vínko. A ja si myslím, že tie rúžové si myslím, že mali by byť také ľahšie piteľné. Že už keď chceme niečo také poctivé, ťažké, tak ostaňme buď pri bielom, alebo poďme do červeného. Čiže jednoduchšie svieže, do 12% alkoholu, ľahko pitné. Keď rúžové, tak mám radšej také niečo, také ľahšie pitné. Ale toto je také, kvetinky tam cítim, také kvetinové. Vo vôni, veľmi príjemná vôňa. A vrajím, farba ma baví, vôňa výborná. Za mňa teda. A v chuti takisto. Ja viac maliny a jahody ako kvetinky, ale je to vec vkusu asi. A ty si pred chvíľkou vytiahol rebarboru, čo ja som fakt, že... Aj vlastne rebarboru nemá tak človek úplne bežne na jedálnom lístku. A ešte, aby si ju pripároval k vínu ako v nem, tak zase som sa niečo nové naučil. To už musíš mať naozaj Juraj, ty čo povieš na to rosé? Za mňa teda, keď si hovoril, že som prísny, tak toto mi presne zapadlo, toto víno. Ako je Katka spomínala, krásna cukríková farba. Na môj vkus trošku tmavšia, akože ja mám rád také tie väčšie rosečka, ale... Aromatika, chuť veľmi pekná, smotanová, malina, jahoda, až tu také smotany to ide. Áno, má to smotanový potom. Taký smotanový potom, presne ten chvostík tam je. Je to krásne, suché, ovocné, ružové víno. Presne, toto je rosečko, ktoré si viem predstaviť celý večer piť. Taký prototyp moderného slovenského rosé, ľúbivého, ale suché pri tom, že žiadna pomoc cukríku zvyškového. A je to pekne, akurát je ten zbytkový cukor, akurát je tá kyselinka, tá sviežosť. A toto... Pre mňa veľmi pekná šťavnatosť do chuti, že stále ešte je taká kúsavá šťavnatosť, že 10 sekúnd a stále ju tam cítim. A ešte na rúžové víno má veľmi peknú dlhú dochuť, ten streda, ten konec je veľmi dlhý. Povedz. Že podľa mňa to nie je žiadna typická odroda, že aby som skotypoval nejakého novošľachtenca, ale má to taký zvláštny prejav, že nešiel by som ani do Cabernetu Sauvignon, ani do Frankovky, skôr niečo také atypické, ale nie je to podstatné. To ešte ja by som povedz si ty netrúfla. A ideme si odhaliť. Práve, že som chcela povedať, že teda už keď som si ďalšíkrát dala, tak už áno, cítim tam aj ja tú smotanu. Preto možno ja by som išla možno do toho nejakého Cabernetu, ale vrám, novošľachtenca, to by som si vôbec netrúfla nejak odhadovať, ale keď tak možno ten Cabernet. Ja by som dal taký aj typ divoký trošku, tam taký divoký ten chvostík je, ja by som možno aj tá Izabela išiel.
akože úplne, že Nejaká rezistentná odroda šialená, áno. Do toho by som išiel. No tak to som zvedavý. Môžeme odhalovať? No nech sa páči. Ideme od prvej zorky? No, takže prvé víno. Anton Uhnák z Čajkova, Traja králi. A to je kuvé. Ale to nemá napísané, ale tak to budem musieť zistiť. Je to kivé, myslím, 3 odrody, ak sa dobre pamätám. A presne to tam bolo cítiť, ten nazretosť. Je to ročník 2018. No, tak to áno. Tak je to tam. Odrodu sme neuhádli, ale však ani sa nedala. Ani by sme nezistili, či sme uhádli. No a toto druhé vínko sú 3 pinoty. Víno Rajnic. A to je kuvé. Pili sme toto vínko aj u Peťa Rajnica, keď sme boli, ale teda, však pinotové odrody biele vlastne, však na čom rozmýšľam. Ruland biely, Ruland šedý a Chardonnay. Aha, tam je Chardonnay teraz. Chardonnay, áno. A viem, že z viacerých ročníkov to nám hovoril, že je to viac ročníkov pomiešaných. No a to Rosé, Frankovka modrá, víno z dvora 2021, ktorú pre tento projekt vyrobil Peter Horváth z Doľan. Tak to som ja bol zase mimo, že Frankovečka čerstvá. Tak to by som nepovedala. No, zaujímavé. Čo na to poviete? Ja som možno trafila, nepovedala som to, ale pri tomto druhom som uvažovala nad šardonkou. Tak to si bolo blízko, áno. Ale teda trošku som to trafila. Ako nepovedala som to nahlas, ale tak to som trošku trafila. To prvé to akože to je naozaj ťažké hádanie, ale krásne víno v každom prípade. Áno, chutí veľmi dobre, ale vrám, pre mňa tak pohár. Super. Ďakujem veľmi pekne. Sme takmer v závere tohoto podcastu. Ja sa ešte spýtam, začnem od Katky, že ty si tu ako významná súčasť rodinného vinárstva, ako to vnímate, aj kvôli tomu tu s nami sedíš a už si nám aj rozprával, aká je tvoja funkcia, teda toho človeka zahrabaného v papieroch, ktorý robí tú takú neúplne ľúbivú prácu, ktorá je ale potrebná. Aký ty máš predstavu, že kam by sa vaše vinárstvo malo posúvať, alebo že kam to smerujete? Chceš byť raz nejakou takou akože, vínnou pani, ktorá to bude, že rozdávať rozumy a vykašľeš sa na papier a budeš sa venovať hlavne tomu vínu? Tak to by bolo úplne výborné, keby sme sa tam dopracovali. Chceme ísť tou cestou, že v podstate, ako aj predtým Juraj spomínal, postavili sme pivnicu a teraz ďalší krok je zvyšovať pomer vlastných vinohradov. Čiže postupne, ako sa nám bude dať, by sme chceli zvyšovať tie vlastné vinohrady, aby sme vlastne aj tú kvalitu si vedeli ovplyvniť sami, pretože vlastne tá vzniká vo vinohrade. To, ako sa to ostrihá, to, ako sa to očistí v priebehu sezóny a tak ďalej. Takže to všetko vplýva na to víno a to si najlepšie človek ošefuje, keď má vlastný vinohrad. Áno, dá sa dohliadať, snažíme sa komunikovať s ľuďmi, od ktorých my hrozno kupujeme, že ako si to predstavujeme, ale naozaj najlepšie je si to proste, čo si človek ako sám urobí, tak je to úplne najlepšie. Čiže chceli by sme postupne vlastné vinohrady čoraz viac. Čo vlastne vidím aj super je v tom, že obnovovať vlastne okolie Modry. Pretože v poslednej dobe veľa vinohradov začalo chátrať, to okolie Modry začína chátrať a vlastne čím viac takto vinárov bude kupovať aj staré spustnuté vinohrady a bude ich obnovovať, tak vlastne tá Modra sa znova tak rozžiari tými novými vinohradmi. Pre mňa je to také, že viem si to úplne predstaviť, že celá Modra, krásne vinohrady, obrobené, obhospodárené, to by bolo úplne perfektné. To je super vízia, ešte keby to bolo vaše všetko však. Áno. Ale kto by to robil zase? Juraj, to je druhá vec. Kto by to robil, Juraj? Ty si taký človek, že aj v tom vinohrade, že ťa to naplňa? Poviem to tak, ako aby som bol úprimný a priamy. Nič iné od teba nečakáme. Ako vidíš, nebol som v Tunise. Môžeme porovnať, áno. Nebol som v Tunise. Tráviš tam viac času v tom vinohrade ako ja určite. Ale teda berem, tie práce vo vinohrade berem ako nutné zlo. V podstate, keď to musím takto povedať. Ale dôležité. Nekorektne a nepateticky. Ale teda
mám rád minimálne pri tom reze, lebo vlastne tým rezom dávam ja už tvár tomu budúcemu vínu, lebo vlastne ten rez ti určuje kvalitu toho hrozna, následne tej suroviny, ktorú budeš mať a ešte sú tam aj následné kroky, ale toto je prvý najzásadnejší. Rez najzásadnejší, ten ukazovateľ kvality, ktorú potom neskôršiu budeš mať. Samozrejme, potom tie zelené práce a teda ako aj zvládneš ochranu, to je jasné. A akože nie je to moja obľúbená činnosť, ja mám radšej tú činnosť, keď už to je v pivnici, keď sa s tým hrám, alebo keď už sa to obere. A keď to každý deň degustuješ, že či sa to vieš čo, pekne vyvíja, či nie? Poviem ti to takto, akože ono je to pekné, akože ono, veľa ľudí si to tak akože myslí, že je to super. Idealizuje akože, trošku? Idealizuje, presne. Ono to bereš niekedy takú proste svoju takú nejakú ako prácu, vieš, že už to bereš profesionálne. Že nemáš z toho nejakú, nechcem povedať radosť, ale na druhej strane potom máš radosť to, keď niektoré vína sú, tak sa hovorí, že rôzne. Jedno na začiatku vyzerá krásne a potom je to zložité s ním, ale tak, že sú odrody, ktoré sú zložité pri kvasení a ktoré sú jednoduchšie. Alebo potom napríklad zase ja mám najväčšiu radosť, keď vidím, že niečo aj rôzne horšia kvalita. A niečo to vyčaruješ. A potom, jak to dokvasí, jak sa to vyčíri, zrazu že wow. A toto je tá najväčšia pre mňa taká odmena, že naozaj tá robota má, či už aj v tej vinici, ale hlavne tej pivnici teda, že má to nejaký svoj význam a toto ma najviac poteší, keď jedno z mojich detí v podstate dospie do tej krásy. Mnohé z tvojich detí dospeli do krásy, lebo sme si ich dnes ochutnali. Ja vám chcem veľmi pekne poďakovať za pohostinnosť, za to, že sme dnes mohli nakúknúť do vašej kuchyne, do pivnice, aj do Vinohradu a že sme si prechutnali vaše vínka a tak ďalej. Veríme tomu, že to bavilo aj našich sledovačov, či už na videu alebo na audiu. A dajte si odber na náš YouTube kanál, nič podstatné do budúcnosti vám neujde. Sledujte nás ďalej a prajem vám pekný deň, večer alebo čokoľvek máte. Ahoj. Majte sa.